Čaute ľudia, vítajte pri mojom novom videu a dneska je tu so mnou Potok. Čaute. Wow! A ideme hrať parkourovú mapu. Takže skočím do lavy. No už horím. A už mám čas. To je na čas? Ty si kde? Ja na to nestúpim. Pôjdete, počkáme. No a ideš ďalej. Let's go. Skoč, ideš prvý teraz. Dobre. No ja ťa tu potkám. Také... Ako sa obývajú, voláme kickskok. Aha, tu sú dvere. Ima. Ja toto Počkaj, neviem. to môžem- Presne toto som nevedel skočiť. Vojna. No. No, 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 Ja tam ostanem. A No. ty to dáš, jasné. Ja No. viem, že ty to dáš. no. Keď často. Ja som na začiatku. Ale nehrám takto. Ja! Nevyskočil mám. No tak tu... Potom sa vám ozvem, lebo toto bude asi na dom. No už si tu. A tu bol slime block. Ja viem. Op, aha. Som zvedal, ja... Aha, 167. Ja som... Jak mi to nechce vyskočiť? Ty si... Hráč Kiksko sa pokúsil plávať. No už si tu. Nevieš, čo to víš? Jak? To mi nevíš. Hop. A ak by ste chceli aj ďalšie takéto podobné videá, tak mi to nezabudnite napísať dole do komentárov. Budem veľmi rád, keď vás toto bude baviť. A teba? Aj mňa. Čo? No, Potok. A jak si prišiel na Potok? Ale... Dal si to? Tak. Nie. No tak, no. No a tu máte jeho Instagram, aj môj. Nezabudnite aj tam nasledovať. Ale mne to tam nechce vyskočiť. Ty? Opa. No poď. Šepkáš. Neviem. On čeká, on sa vás robí. To bolo. Máš tačo v čestke. To je ťa počuť, hej. A ty? Hop. Čo on mne pochodí? No, poď. No. A ja som mu dal na výber, že chce parkour alebo... Tu som teraz skončil to Lucky Block a on si vybral parkour. Takže mal by to on dať. A to vás... Budeme natáčať aj iné veci, ako neviem, ešte nemám plány. A ten už aj spadol. To je klasika toho. Jak sa voláš? Ja som zabudol. Aha, ty sa voláš Potok. Dobre, ťažké meno má. No, by... Však choď, čo stojíš? Jujem. No ja idem ďalej. Tu som nebol. Ľudia.
Tu som ešte nebol. Ahoj, Čau. ja som tu. Hej. A prečo si taký čierny? Spadol si sa? V tej lave? Hej. Ja idem naspäť. Zase od začiatku. Ale... Jak sa to dá ísť? To musíš s tým. S rýchlým. Musíš sa. Ale to... Nie. No ja už sa topím. Už tu. No a kde si ty? Som tu hore, čau. A ja už tu budem. Ty si ma počkal. No ja som. E, Slime blok. Aha. Aha, no dobre, tak tu skončíme. Už nechoď. No tak ešte prejdeme. Aha, jaký máme čas? Ja vidím. Ja som na dačo skočil. Ja som Že? na dačo... Koniec. A ja som išiel ďalej. Aha, no tak ďakujem, že si pozreli videjko. Toto bolo moje... Toto bolo moje videjko a teším sa na ďalšie. Čaute.